Dobrý večer, vážení diváci televízie Nazaret. V tomto predvianočnom období sme s našim štábom vyrazili do ulic, kde sa ľudí pýtame tieto otázky. Tešíte sa na Vianoce? Čo pre vás Vianoce znamenajú? Máte radi tieto krásne sviatky? Odpovede sa dozviete v nasledujúcej dokrútke. Vy by ste sa tešili, keby celé dni stojíte na nohách, nepočujete ani jedno slovo vďaky, iba samé šomranie na vysoké ceny alebo dlhé čakanie vo frontách. Viete, a ja som len obyčajná mama. Koľkokrát nevládzem, som unavená, chcem ísť domov za deťmi a mám naozaj slzy na krajičku. A vidíte tu u neho aj niečo krásne? Samý odpad, samé kopy odpadu. A viete, čo to bude po Vianoce, jak stromčeky, paliace papiere, polystyren, škatule. Joj, ja sa mi hlavia zastavuje, to bude strašné. Rád by som sa tešil, ale Vianoce pre nás záchranárov určite nie sú také sviatky pokoja ako pre bežných ľudí. By ste sa veru čudovali, že aké možné všelijaké stavy tu riešime a veru, nie sú to len tie legendárne kosti z kapra zapichnuté, takže sú to iné rôzne situácie. Takže tak. A vy ste z televízora? Lebo keby sa nie tie televízory a tie kalendáre, tak ja ani neviem, že sú Vianoce tu. My máme každý deň taký istý, lebo tam sa stále také a kupujte a objednávajte a tablety a počítače, internety, to ja také nepotrebujem, ja také neviem ovládať. Pre mňa najväčší darček by bol, keby prišli ma pozrieť moje vnúčence, moje pravnúčence a moje deťúrence. Ja nič inšieho, nič inšieho ozaj na tieto roky ja užívať, keby ma prišli pozrieť. Vážení diváci, toto boli naozaj zaujímavé reakcie. Musím povedať, že som z nich veľmi prekvapená. A čo vy? Stotožňujete sa s niektorými názormi? Aké máte pocity pred Vianocami? S mojim kolegom Andrejom sme sa rozhodli vám poskytnúť ešte jeden pohľad na Vianoce. Andrej, počujeme sa? Odovzdávam Andrejovi slovo do štúdia. Pre televíziu Nazaret, Jasmína Uramová. Pánu Jasmín, ďakujem za slovo. Ako si už spomínala, ja sa teraz pokúsim našim divákom poskytnúť ešte jeden pohľad na Vianočné sviatky. Nazveme to práve posolstvo Vianoc. Thank you.
Zvykneme sa sťažovať na zlú dobu a na ťažké časy. Myslíte, že Mária to mala ľahké? Jej život bol v ohrození, no ona napriek tomu bez váhania povedala Bohu svoje áno. A tu máme prvé posolstvo. Pevná viera a odvaha jej dávali silu zvládnuť všetky prekážky, ktoré ju od toho okamihu čakali ako ženu, a teraz aj ako matku. Ale teraz už vidím, že na scénu prichádza ešte niekto ďalší. Česal som krv i trámy, dobíral z tých svojich rúk. A spával som pokojný a pôkol tie kvíli, až raz javil mi aniel sám. Že v Márii Boh sa počal a práve jemu len postaviť príbytok nám. Máme tu Jozefa. Jednoduchého chlapa. Pracata, ktorý zabudil svoju pýchu a hrdosť. Nespoliehal sa iba na svoju silu a na svoje schopnosti, tak ako to muži radi robia, ale s pokorou prijal Boží plán. Toto je jeho posolstvo. Posolstvo pre našich mužov, pre našich otcov a aj pre našich synov. My sa v našom príbehu teraz posúvame ďalej. A to nikam inám, ako do neba. Yeah.
Ak by ste niekedy povedali svojmu dieťatku, že ako taký anjel, istotne áno. Deti predsa sú ako takí anjelici. Preto budeme aj my viac ako naše deti. Ich čisté duše, bezstarostnosť a úprimnosť nie sú pre nás ďalším posolstvom. Nelámme si hlavu, veď tu predsa máme nášho nebeského Otca. Narodil sa nebies kráľ, neboj sa, príjmi ho s radosťou.
prišla láska na náš svet. Uvedomili sme si niekedy počas Vianoc, čo to vlastne pre ľudstvo znamená. Čo to vlastne znamená pre mňa. Bože, buď chválený,
Prežiarená betlehemská maštaľ nám dáva nádej. Nádej, že silné vzťahy, vzájomná podpora a vzájomná úcta nám pomôžu v našich životoch prekonať všetky neľahké situácie. Od Svätej rodiny sa teraz ale presúvame medzi obyčajných pastierov. Boli tí pastieri naozaj takí obyčajní? Len si to predstavte. Predstavte si, čo zažili. Nezvyčajná žiara na nebi, akýsi pozoruhodný tvor celý v bielom im pláši ovce. No oni, aj keď možno nerozumeli, čo sa deje, vypočuli si anielov odkaz. Nerečnili, ale konali. Zdravý sedliacký rozum im hovoril, že treba nezišne pomáhať a podeliť sa aj s tým málom. A toto nech je ďalším posolstvom pre nás. Ideme, ideme, cestičku nevieme, do mesta Betlema, dary tam nesieme. Žinčice, brinzičky, aj húsok tvarohu, preto je zoriadko, nesieme v batohu. Cesta je ďalej, kam musíme ponáhľať. Je chvíčka malého, viac chvíčka pohoďať. Do kroku pridali, veselo daj išli, až sa vám to stalo, že tam prví prišli. Tak nám to vychodí z tej našej spievanky. Prví sa kláňali pastieri z Kalianky. Dajme do kroku, ty proste veselé, nech je rozprvý, do kroka pôjdeme. Cesta je ďaleka, musíme ponáhľať. Ježiška malého, jasnička pohoď. Vítaj, milý Ježiško, vítaj medzi nami, odkedy tu ležíš, svet je požehnaný. Pokoj, Pane, ponúkaš ľuďom dobrej vole, cestu k nemu nám ukáž, daj milosti svoje. Čiže naše málo toho máme, o to s väčšou láskou ti naše dary prinášame. Ja ti nesiem mlieko a ovčie syry, aby si bol zdravý a mal veľa síly. A ja ti dávam kus klobásy a slaninu,
Požehnaj prosím náš salaš i dedinu. Tu priniesla som ti, Ježiško, hračku maličku, zvonček, čo nájde ovečku každúčku. Medík sladočky pripravila usilovná včelička, aby ti v očkách zažarila veselá iskrička. Ja ti prinášam chlebík chrumkavý, aby si bol po celý rok zdravý. Koláče a dobroty z našej kuchyne nech pochutia celej tvojej rodine. A tak, nebo žiary, hviezdy padajú a dejú sa priam zázračné veci. Keď cestou spásli kráčate, sa tvoj
kráľovstve múdrych kráľov hviezda žiarila najviac? Čo nám tým chce Pán povedať? Bohatstvo, králi, moc a ďaleké kraje. Pokúsme sa spoločne nájsť ďalšie posolstvo. Ideme už dlho, nezdá sa vám? Ale páni, dlho či nedlho, pozrite, ako jasne žiari, však vykročme vpred. Ale podľa mojej hviezdnej mapy to nemá logiku. Výpočty hovoria, že by sme už mali byť v cieli. Vidíte tu stáť nejaký kráľovský palác? Prestaňte tu už mudrovať. Otvorme svoje srdce a mysle. Ja cítim, že Boh je blízko. Naše posolstvo? Máme veľa informácií. Máme veľa vedomostí a veľa schopností a preto sa občas cítime byť všemocní. Ale Božia ruka vládne nad všetkým a to sa musíme naučiť s pokorou prijať. Nech všetky naše talenty teda slúžia Bohu na jeho slávu a na dobro pre našich blížnych. Boží kráľ, my vzácne dali mirhu, kadidlo a zlato prinášame ti z našich krajov, preto, aby sme ti pred všetkými úctu vzdali a s pokorou srdci sa ti tu kloniali. Ja múdre knihy študujem deň i noc. S bázňou v srdci však uznávam, že nad všetkým vládne Božia moc. Viem, že najväčším zázrakom si pre ľudí. Nech tvoj príchod pre nás všetkých lásku v srdciach otvorí. Náš vianočný príbeh sa týmto blíži k svojmu záveru. Ale predsa len, tu máme ešte jedno posolstvo od našej nebeskej matky. Ja viem, že Boh ti
Celé ľudstvo túži po pokoji. Naša krajina potrebuje pokoj. Naše rodiny chcú žiť v pokoji. Ale pokiaľ sa nestíšime a nenájde každý jeden z nás pokoj svojej duši, svet sa. Vinšujeme vám vietoslovane sviatky Krista Pána narodenia, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojného Božieho požehnania a posmrti spasenia. Pochválený buď Ježiš Kristus. Za vás, ktorí ste si našli čas a prišli ste si vypočuť náš príbeh, naše posolstvo. Za tieto deťurence, ktoré sú našou budúcnosťou a preto im musíme tie práve hodnoty stále ukazovať, aby ich vnímali svojimi srdiečkami a aby si ich zachovali vo svojej duši. Ďakujem našim mladým, ktorí obetovali svoj čas, dali do toho svoje srdce, sem tam ich frflanie, ale to k tomu patrí. Verte, ste pre nás veľkou inšpiráciou, vaša energia nás stále nutí na sebe pracovať a posúvať sa ďalej. Ďakujem všetkým, ktorí sa technicky pričinili k tomu, aby tento večer bol taký slávnostný, a to zvukárom, osvetľovačom, Jožkovi, ktorý prišiel a teda nacvičil s nami záverečnú pieseň, pani učiteľke Šnírerovej, ktorá trénovala s deťmi, redaktorom Aďovi, Jasminke, proste všetkým, ktorí malinkým krôčikom prispeli k tomu tejto našej krásnej akcii. A v neposlednom rade ďakujem za Pánu Bohu za dvoch skvelých ľudí, ktorí nám sem poslal. A to je Samko Štorcel. Postarila hudobnú stránku a to, čo ste dnes počuli, či už tie piesne, alebo teda tie melódie, pracovala na nich dňom i nocou, obetoval zdravie, trošku aj teda seba zachránia, takže ďaká Pánu Bohu za teba. A v neposlednom rade ďakujem nenapadnej osobe, ktorá vždy stojí tam vzadu, ale bez jej srdca na dlani, sily, ochoty a teda hlavne viery, by sme takto aktívne tu nežili, a to je Mirka Hola. Najkrajšia si čo.
ste úžasný človek a toto spoločenstvo je prekrásne. A dovolte povedať, sláva Bohu na vysostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Matko ho milovať je rodina. A matkám ísť je domov. Mať oboje je veľkým požehnaním. Aleluja. Ďakujeme. Naozaj nech patrí chvála stvoriteľu, pôvodcovi života takých nádherných ľudí. Aj myslím, že nie som sám, ktorým tie emócie neskutočne teraz pracujú počas tých piesní, počas tých slov. A naozaj obrovské silné posolstvo, ktoré ste odovzdali. A verím, že mnohým z týchto ľudí, mnohým z nás. A verím, že to zaniká stopu aj vo vás. A tak ako možno my, kňazi, sme v tej pozícii, že vás učíme, tak ja sa veľmi rád nechám učiť vami. A je to pre mňa veľká škola a som za to veľmi vďačný za všetko tie talenty, ako ich krásne využívate. Tak nech sa vám to darie naďalej. A krásne požehnané sviatky, veľa radosti, svetla a nádej. Pán s vami. Nech dobrotivý Boh, pôvodca všetkého, čo je dobré a krásne, pôvodca života a lásky, zošle hojnosť svojich darov, milosti a dobroty na každého jedného z vás, zvlášť na tých, ktorí venovali veľa času, energie do dnešného večera, všetkým vám, ktorí ste neraz smutní a opustení, aby ste nachádzali ten Boží dotyk vo svojom živote, jeho blízkosť, jeho záujem o každého z vás. Nech vám, že všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svet. Amen. Žite v pokoji a nielen v kaniach. Thank you.